nás takýdeme na to. Ideme na to. Ahojte fanúšikovia, ahojte Vasky Ugendi, takisto vítame aj fanúšikov novinára Igora Jurečku, pána novinára teda Igora Jurečku. Sme na námestí Slobody, máme dneska krásne počasie, slniečko nám svieti a mal som už niekoľko dní hlavu takú myšlienku, že by sme mohli zorganizovať práve toto video, práve toto stretnutie s pánom novinárom Jurečkom a som veľmi rád, že sme sa stretli a dneska sa budeme baviť alebo rozprávať o aktuálnom dianí aj o tejto pandémii, ktorá žiaľ je. Podľa môjho názoru je to trošku nafúknuté diami. Neviem, ako si myslíte vy. Chcem vás najprv privítať na mojom YouTube kanáli. Marika, alebo si týka, alebo si týka, dobre, tak chcem ťa privítať na mojom YouTube kanáli. Mám tam teraz asi 1200 fanúšikov, čo je veľmi pekné číslo. Ja som vôbec nečakal, že niekedy sa podarí prekonať túto tisícku. Takisto vítame, ideme naživo na Facebooku, takže ahojte fanúšikovia, Igora Jurečku. To som ja, Marek Vaculčiak, londýnsky Vasky Ugent. Ľudia, ja som rád, že sme sa takto spojili. Lebo je teraz potrebné, aby sa ľudia spájali a nie, aby jeden na druhého útočili pod rôznymi dôvodmi a ohováraním a osočovaním. Ľudia musia držať spolu. Češi a Slováci musia držať spolu, lebo teraz prežívame strašnú genocídu, podľa môjho názoru. Ja si myslím, že toto je, podľa môjho názoru, novodobá genocída, ktorá je páchaná na našich občanoch. Ja nehovorím, že COVID neexistuje. COVID existuje, ale myslím, že je to choroba ako každá iná, že sa dá liečiť za určitých okolností a že nie je potrebné kvôli tejto chorobe ničiť našu ekonomiku alebo životy ľudí, alebo obmedzovať ľudí na osobnej slobode, či môžu niekde cestovať, alebo robiť lockdowny a takéto podobné nezmysly. Lebo práve tieto opatrenia, ktoré tu sú zavádzané, majú veľmi negatívny vplyv na chod našej ekonomiky, alebo na chod nášho života bežného. To treba... Ja by som, keby to odo mňa záležalo, tak ja by som zrušil tie testovania by som určite obmedzil. Lebo jednak je to veľmi drahé, to je jedna vec. Tie testy sú strašne drahé. A druhá vec, dochádza na plošných testovaniach združovaniu ľudí, kde je veľmi veľký predpoklad, že by sa títo ľudia mohli nakaziť vírusom. Keby to bolo odo mňa, keby ja som mal taký vplyv, ja by som osobne obmedzil testovania, dajme tomu na jedenkrát mesiaci, maximálne dvakrát mesiaci. A za zvyšné ušetrené peniaze by som dal našim občanom nakúpiť rôzne vitamíny, rôzne doplnky, alebo napríklad, keď už by došlo najhoršiemu, tak povedzme acylpirín, ktorý sa bežne používa na liečbu, keď má niekto horúčku a podobné veci. Toto by som urobil ja. A myslím si, že by to bolo oveľa prospešnejšie, než ľudí iba testovať a dávať im rúška. A testovať ich každý týždeň, kde dochádza združovaniu väčších družín ľudí. To je podľa mňa trošku priťahnuté za vlasy. Takže to je iba môj osobný názor. Každopádne som rád, že sa tu dneska vidíme, lebo podľa môjho názoru tento pán, ktorý tu vedľa mňa sedí, je pán novinár. A môžu si niektorí ľudia hovoriť naozaj, čo chcú, lebo málo kto robí také reportáže ako práve Igor Jurečka. To je čisto môj osobný názor. Dobre, Marek, vedem si slovo teda, Jurečku, lebo ty si už prehral svoje veci.
No, dal som ako taký pekný názov, alebo teda pekné označenie, že novinár. No. Ja som nikdy novináčim neštudoval, ale proste mi je to nejako prísko, pretože od roku 2013 som v uliciach a snímam tie udalosti okolo nás, čo sa s nami deje a ako sa vlastne meníme, nielen za tých posledných 7 rokov, ale my sme sa trošku zmenili už asi od 31 rokov. Odtedy, ako tie štrnkanie, bolo to štrnkanie kľúčami, tak naša vlastná osobnosť a integrita a všetko, čo možné, tak vlastne sme sa trošku zmenili naše hodnoty a teraz prichádzame na to, že možno sme išli nesprávnou cestou, alebo... Takto. Otoč na druhú stranu. Na druhú stranu. Na druhú stranu, na druhú stranu. Na druhú stranu otoč. Tak. Aby bolo lepšie počuť zvuk. Tak? Tak. Dobre. Takže to je vlastne všetko, že teraz mnoho ľudí sa akože dá sa to povedať, že oni hovoria tomu, že prebúzanie sa. Ano. A zisťujú, v akom marazme vlastne žijeme, že vlastne sme sa ponorili do takej honby za hmotou, každý z nás. Proste ľudia si leštia tých tátošov, ja to volám tých ocelových tátošov a majú z toho takú akože radosť, je, že ja mám krajšieho tátoša ako ten môj sused a tým pádom som ja lepší človek alebo viac hodnotný pre tú spoločnosť. No a predtým v tej inej spoločnosti boli pohodnotené iné profesie ako cenné. Tí baňovci, ktorí pre nás rúbali to uhlie, ale učiteľi napríklad. Tí učiteľi nám odozdávali naše vedomosti našich predkov a zaslúžili si byť za to adekvátne hodnotní. Proste tak. Aj zdravotníci. Aj teraz sa prichádza na to, že kvôli tej hnusobe, ako to nazval ten náš pán premiér, tak vlastne ľudia umierajú a už umrelo takmer 10 tisíc. Ja nesadujem ten vibrizátor, takže neviem, čo vám tam ukazujú, ale tie čísla stúpajú, takto klesať nemôžu, lebo mŕtvy človek je mŕtvy človek a už neužije. Takže tak, no. Ale ľudia vždycky sa rodili, vždycky nejako žili a vždycky umierali. To proste človek nejako neovplyvní. A podľa mňa je úplne blbé kvôli jednej chorobe obmedzovať život ľudí. Hej, že obmedzovať ich na slobode, že nemôžu nikam cestovať. Toto je choroba, ktorá sa dá liečiť. Toto je choroba, ktorá tu už je predsa... Toto není choroba, ktorá tu je iba posledný rok. Táto už predsa bola, už aj predtým, už aj v 50. rokoch, takisto ľudia mali túto pandémiu a prežili to. To boli iné pandémie, hej. Teraz tá covidová pandémia je trošku iné, ale čo je zvláštne na tom, proste, že ona sa objavila, akože hovoria, že tie nejaké netopiere tam ľudia ako konzumujú v tej Číne, majú, niekto konzumuje, proste nekonzumuje niečo iné, niekto konzumuje iné zvieratka a tak ďalej, čak niekto nekonzumuje zvieratka, ako to je každému jeho osobné rozhodnutie, čo konzumuje. No, ale v tej Číne sa akože ľudia nakazili tým vírusom, že netopiera, však potom mali prasačiu chrípku, všelijaké... Aj chrípka šialných krávov a aj vták, nejaká vtáčia chrípka tam bola ešte. Teraz to je ako netopiere, ale nenazvali to COVID. No ale čo je zvláštne proste, potom sa to prenieslo do celého sveta samozrejme, lebo to sa nedá zabrániť tomu, že ľudia akože sa pohybujú a šíria, akože nakazia tak ďalej. Ale čo je zvláštne proste, že asi do pol roka už bola vyvinutá v tom vyspelom západnom svete nejaká vakcína, hej, proti tomu koronavírusu, ale hej, a už bolo treba na niečom akože to otestovať, však kedysi, keď boli takéto nejaké zvláštne choroby, tak vlastne to trvalo strašne dlho, kým sa to overilo, vyskúšalo na zvieratkách, až potom si dovolili testovať na ľuďoch. Teraz do pol roka boli vakcíny už vyvinuté v západnom svete, potom prišla ruská vakcína a tak ďalej. No a potom, ale čo bolo zvláštne, akože potom sa objavili zase rôzne mutácie a tak ďalej. No, britská, nejaká potom africká, dokonca československá mutácia už je. My sme tiež v určitom čase boli ako tak najviac ohrozujúci pre celý svet. Hej. Teraz sa už nejako uvoľňujú tie opatrenia voči nám, ako Čechom aj Slovákom. No ale teraz je zvláštne proste, že už tá prvá vakcína, ktorá bola vyvinutá pol roka potom, ako začala tá korona šialenstvo, tak ako môže reagovať aj na tie mutácie a tak ďalej, hej?
však vtedy ešte neboli akože, keď sa začala, hej, oni nemodifikovali vlastne tie vakcíny a tak ďalej. Ale a ďalšia vec, čo akože mňa ako človek vlastne mi kladie otázky, alebo pýtam sa, že proste tým testovaním čo vlastne získame? Testujeme zdravých ľudí, ktorí sa potom stávajú pozitívni, pretože sa nakazia od iných, ktorí stojí v tom rade a tak ďalej, lebo tam je strašne veľa ľudí, však tých testovaných sme mali veľa. A, no dobre, človek zistí, že je pozitívny, ide do karantény a musí sa nejako sám vyliečiť, však my nemáme akože prostriedky na vyliečenie. Jediná alternatíva, čo nám ponúkajú, je nechaj sa očkovať. Hej, máš na výber 3 alebo 4 výrobcov, 3 západný, ešte tá ruská není akože pustená do obehu, pretože ešte sa tam musí vykonať nejaké testovanie, šarži a neviem čo, tak ako... Takže... Dobre, myslím si proste, že tým očkovaným sa človek akože stane imúnny. Ale ani to nie je pravda, lebo oni ma hovoria, že aj keď sa necháte zaočkovať, aj tak proste získate nejaký očkovací preukaz, ktorý bude možno neskôr digitálny, hej, ale to necháme si zatiaľ tak. Ale musíte takisto nosiť tie rúška a tak ďalej, hej. Takže vlastne nezískate späť tú slobodu, alebo tú voľnosť, ktorú sme mali predtým, ako tá korona pandémia nastala. Presne tak. Dokonca jeden muž asi týždeň dozadu na Facebooku dal video, kde nemecká polícia ho vyvádzala do Česka, alebo šiel cez Čechy a do Nemecka a nemecká polícia ho v prívode ďalších aut vyvádzala späť do Českej republiky. A bol očkovaný? A bol očkovaný. Dvakrát bol tým Pfizerom očkovaný. Čiže vlastne... Vakcína není sloboda. Vakcína nie je zárukou slobody. A druhá vec, ja sa pýtam, či tá vakcína nemôže ešte tomu človeku ešte viacej uškodiť, keďže nevieme, aké má zloženie vakcína od Pfizeru, alebo od BioNTech, alebo od toho Sputnika. To je podľa môjho názoru. Ja sa obávam toho, aby to nebolo zavedené na preriedenie populácie. To je ja mám strach z toho, vám poviem úprimne, že čo prinesie toto očkovanie, či nebudú ľudia chorí, alebo či nebudú trpieť na rôzne rakoviny, nádory a podobné veci. Však toto je hazardovanie s ľudskými životmi a so zdravím. Ja som toho názoru, aby ľudia proste brali vitamíny, jedli vitamín D, jedli vitamín C a prirodzenou formou, aby sa liečili a nie vakcín, aby si voči budovali akýmkoľvek takýmto vírusom, ochroniam. Voda imunita je vlastne zabrániť tomu, aby boli nakazení. Áno. Každý máme svoje vlastné telo, za ktoré si odpovedáme. Áno. Na svoju životu správu a tak ďalej. Ale nemôže nás, alebo teda je taká predstava, lebo to je ľúbivá predstava, čo majú ľudia, ktorí pozerajú ventilátory, že tam im ponúkajú rôzne produkty, teraz si niekto potrebuje, niekto je silnejší, tak potrebuje schudnúť a tak ďalej. A nejaké zázračné vitamíny samozrejme za nejakú odplatu. Teraz čo je zvláštne na tomto, že vlastne tieto testovania a tak ďalej sú v podstate bezplatné. Nikto nemusí nič platiť, len sa nechá otestovať, lebo je to zadarmo a tak ďalej, zistí, či je pozitívny, negatívny a žije podľa toho ďalej. Keď je pozitívny, tak chvíľočku akože... Sa lieči, lebo niektorí sú aj bez nejakých príznakov, hej, tam ukáže, dostane test pozitívny a pritom nemá ani hodičku, nemá tie ťažké zdravotné stavy, ja viem, že akože, a nechcem to zahšovať, akože mnohí ľudia skutočne trpia na tie následky toho nakazenia, ale... A ja sa pýtam, tie testy podľa mňa nie sú zadarmo, tie testy sú predsa platené z našich daní. To všetko išlo zo štátnej kasy, zo štátnych peňazí. No Marek, nie je to celkom tak, ako treba tak vysvetliť. Nie? No, v podstate Európska únia, naša mamička, ktorá nás má veľmi rada, tie naše členské štáty, samozrejme, sú tam iné lásky, akože tým silnejším štátom, a potom sú tie akože
tie okrajové štáty, proste, ktoré akože tiež musia sa tváriť, že sú solidárne a tak ďalej, tak ona nám vlastne poskytuje pôžičku. Tak oni tie fondy a tak ďalej na obnovu a tak ďalej nám Európska únia poskytuje a my musíme im preukázať, na čo to chceme všetko použiť, hej. A teraz, ale vždy je to tak, že oni nám tie peniažky dajú, ale potom ich budú vyžadovať späť. Áno, ale aj z úrokmi. Samozrejme. To budeme platiť ešte roky. To sa ľudia si myslia, že až to je všetko zadarmo a tie milióny, hej, a tie zisky pre tie Matovičové firmy v Trnavské a tak ďalej a rôzne obstarávania, ktoré sa teraz dejú bez nejakej kontroly, ano. Bez nejaké výberové konania. Nič nie je transparentné, pretože je núdzový stav, pretože my sa teraz všetci bojíme o svoje životy a žijeme v podstate zo dňa na deň. Aha, ešte som sa prebudil, tak... Áno. To je, ale viete, čo je na tom najhoršie, že tá Európska únia, my tie úroky budeme platiť ešte veľmi dlhú dobu. Oni si tam môžu naúčtovať viacej peňazí, než tieto testy pôvodne stáli. To môžu ešte ďalšie generácie ľudí splácať. No už to je vlastne, keď je nastupovala táto vláda, tak vlastne prvé, čo povedala, špaj zajtra, jasno, hej? Áno, tie štátne rezervné... No dobre, to nebolo len toto, že tie štátne rezervné fondy, ale v podstate celá štátna kasa bola prázdna, hej? Akože, áno, samozrejme, zatkli toho šéfa tých rezervných fondov. To je tam na Kičuru. Na Kičuru a tak ďalej. Hej, tam našli proste nejaké zlato a tak ďalej, hej, tak ukázali, že oni budú byť spravodliví a tak ďalej a že oni to poriešia a nebude to žiadna korupcia a všetko bude v poriadku. No ale... Dobre, ja som sa aj pána Hegera, keď som bol na tlačovej konferencii, tak som dostal ako priestor, tak som sa spýtal, že pán Heger, vlastne vy ste akože nastúpili, povedali ste, že kasa je prázdna a vidíte teraz nejakú, máte strašne veľa peniazy na tie testovania a tak ďalej, robíte to pomaly, hej, neviem koľko priemerne bol človek akože otestovaný, lebo teraz akože na rôzne veci, ako ísť do práce, alebo do zahraničia napríklad, alebo niekde, tak tam musíte mať nejaké dvojdňové, čiže pomaly ľudia sa testujú každý druhý deň, alebo každý týždeň minimálne, alebo čiže sa to stupňuje. Ja si myslím tiež, že osobne je to zbytočné, ale testovať by sa mali ľudia, ktorí majú nejaké príznaky, ktorí sa cítia proste, ktorí testovanie naozaj podľa mňa takisto je zbytočné. Mali by sa testovať tí ľudia, ktorí fakt majú tie príznaky, lebo tým zistia, či je pozitívny, negatívny a potom, keď je pozitívny, tak ho musia liečiť. Nie je akože čakať, kým sa dostane do toho stavu, že už bude musieť byť na tú plúcnú ventiláciu pripojený. Hej? A potom tých plúcnych ventilácií možno na Slovensku 1000. Hej? Tiež som počul také nejaké cifry. Nikto presne, alebo nebolo to tak vysvetlené, že koľko ich je. Hej, a koľko ich v nemocnici a koľko ich niekde v skladoch alebo kde už. A ďalší problém je, že nie všetci ten obslužný personál dokáže to správne obsluhovať, hej, že možno niekedy sa stane, že možno aj vinou toho človeka, ktorý to nesprávne nastaví, tak mnoho pacientov zomrie. To neberte ako, že to je len tak moje taká, nie že predtúca, ale... Správne. Mali by to robiť ľudia, ktorí majú medicínske vzdelanie. Na jednej strane ja chápem, že takých ľudí je čím ďalej tým menej, lebo jednak tí lekári odchádzajú aj do zahraničia za lepšími platmi, za lepšími peniazmi. Ale keďže ľudia, zdravotníci majú viacej praxe práve s takýmito vecami, ako sú testy, rôzne testovania,
a tí ostatní ľudia, či už vojaci alebo akýkoľvek iný personál, nemajú ešte toľko praxe, aby mohli robiť podľa mňa takéto veci, ako je testovanie. Preto zdravotníci sú priamo školení na takéto veci, na testovanie a rôzne druhy. Však oni to už bežne robili aj predtým, rôzne výtery z nosov a výtery, no nechcem byť neslušný, to, z niektorej inej časti tela a podobné veci, to už dávno oni robili. Oni, lekári, predsa boli na to školení odjak živa. A nie, že teraz dáte testy, ja neviem, tam nejakej upratovačka alebo niekomu test do ruky a mechanikovi a to. Ten človek nemá vzdelanie medicínske, môže poškodiť niečo v tele svojou neodbornosťou. Lebo iba lekár vie, ako môže testovať a ako nesmie. Vie lekár, predsa iba dobre vyštudovaný lekár, pozná hranice, jak ďaleko môže zájsť napríklad s tou tyčkou, alebo ako to má urobiť. A podľa mňa, je to podľa mňa zbytočné každý týždeň testovať ľudí. Ja keby to zaležalo odo mňa, tak nech sa testujú ľudia iba raz do mesiaca. A s tým, že by som nechal otvorené voľné odberné miesta, v prípade, keby bolo niekomu zle, že by sa cítil zle, že nech sa otestuje, dobre, v poriadku, nechal by som odborné miesta aj iné dni. Ale povinné testovanie by som nechal iba raz do mesiaca z toho dôvodu, aby nedokázalo k združovaniu alebo k zgrupovaniu ľudí. A tým pádom by sa zamedzilo postupne šíreniu tomuto vírusu. A ostatné peniaze ušetrené na testoch ozaj treba dávať do vitamínov, do dobrej životosprávy pre ľudí a po prípade darovať ľuďom nejaký ten acylpirín alebo niečo, keď by došlo na najhoršie, na nejakú chorobu, nejakú horúčku, aby ľudia boli lepšie pripravení ako sú. Lebo mnoho ľudí napríklad dnes nemá peniaze ani na lieky. Tí ľudia, ktorí žijú na ulici, bezdomovci, a rôzne takéto sociálne slabšie skupiny. Koľko takých je ľudí, ktorí nemajú peniaze na lieky? Prečo im vláda nedá namiesto testov a lieky, alebo nejaké ovocie, alebo jablka, alebo vitamíny? Takto by som to riešil ja, ako keby som bol ja premiérom. Takže testovať nie obmedziť, na jedenkrát v mesiaci si myslím, že úplne to stačí. S tým, že by som nechal otvorené miesta aj ostatné dni, pre prípad, že by to niekto potreboval. Že by mu prišlo zle, že by som mu urobilo nevoľno a podobne. Ale za ostatné ušetrené testy, teda za peniaze na ušetrených testoch, by som dal ľuďom vitamíny a nejaký ten acylpirín, v prípade nejaké antibiotika. A som na 100% presvedčený, že takto by sme oveľa rýchlejšie pokorili túto chorobu a ľudia by boli spokojnejší, neboli by v strese, že musia každý víkend niekde stáť. Boli by viac pripravení na prípadné následky, lebo by mali vitamíny, mali by lieky a ten život by bol jednoduchší. Netreba zatvárať gastroprevádzky. Gastroprevádzky, tu máme tisíce ľudí, ktorých životy záležia na prevádzke gastro, na otvorených reštaurácií, lebo je to ich živobytie. Koľko reštaurácií proste skrachovali, lebo proste nemali peniaze. Koľko je to zničených. Toto je zaujímavé, že obete covidu sa počítajú, ale nepočítajú sa obete, ktoré proste zapríčinili tieto opatrenia, ktoré zničili prevádzky, gastro, reštaurácie, puby. Však to sú tisíce a tisíce ľudí, ktorých živobytie bolo zničené. A bude to trvať možno niekoľko rokov, niekoľko, možno 10 ročí, kým sa tá ekonomika zase postaví. A druhá vec, tá ekonomika už nie je v podstate ani našou ekonomikou, lebo všetko to je závislé od,
od zahraničných firiem. My už nie sme dokonca pánmi ani vo svojej ekonomike. Tak zachráňme aspoň tie gastroprevádzky, nech aspoň časť týchto slovenských firiem dokážu si byť pánmi sami sebe a udržiavať aspoň ten zvyšok našej ekonomiky. Lebo to je v podstate veľmi potrebné pre ďalšie generácie, aby naša ekonomika nebola spomalená, ale aby rástla. Aby ľudia nemuseli sa báť, mladí ľudia, mladé páry, aby sa nemuseli báť svojej budúcnosti. Aby mohli mať konečne rozmýšľať dopredu, že či si založia rodinu alebo nie. Aby zakladali si rodiny, aby sa rodili ďalšie deti. Však toto je genocída, ktorá bráni ľuďom zakladať ďalšie rodiny, aby sa rodili mladé deti. A toto strašne brzdí tú našu populáciu. Toto treba zmeniť, treba to proste oživiť celé, celú tú našu ekonomiku treba oživiť ľudia. Trošku by sme sa mali zgrupovať, spájať spolu a začať proti tejto nepravosti bojovať. Čo bude potom za 10 rokov alebo za 20 rokov? Toto budú potom sami starí ľudia a mladí ľudia budú kde? Kde budú? Budú utláčaní alebo budú to, ja neviem, nejakí cudzinci vo vlastnej zemi? Však pol milióna ľudí odišlo do zahraničia, však a ty si mal také skúsenosti a ty si išiel za prácu. Áno, bol som v Londýne. Áno, bol som v Londýne, však tam je napísané. Takže máš nejaké skúsenosti, jednoducho tam je skutočne akože možnosť získať väčší zárobok, ale určite si sa necítil ako domáci. Proste bol si otrok v cudzej krajine. A teraz my ostatní, ktorí sme ostali ako na Slovensku, tak sme otroci vo vlastnej krajine. Pretože tu vybudovali firmy, kde využívajú našu silu, tam minimálne sú takto ľudia, sú nutení a povedia im, no tak nechce sa tu ako pracovať za tie peniaze, tak ako tam čakať 20 ďalších. Takto vlastne fungujeme a neexistuje tá sila v tých podnikoch alebo v tých spoločnostiach, v tých robotníckych alebo profesiách alebo neviem čo, že by sa tí ľudia akože postavili spoločne a povedali, nie, za toto nebudeme robiť. Áno. V takom prípade vždy sa nájde proste nejaký človek, ktorý to rozdiel na polovice a dobre, polovice treba prepustia alebo niečo, ale tí ďalší si povedia, no tak čo máme robiť, však každý má z nás hypotéku a to je práve ten strach z ľudí v ľuďoch, že čo s nami bude. No a teraz prišla do toho tá pandémia, čiže strach vlastne o zdravie, strach zo smrti, takže toto, ale neviem, aké je riešenie. Akože boli tu protesty, však mnohí si sa účastnili, tak aj boli tu námestia slobody plné, tam sa urázalo pred sídlom premiéra na úrade vlády, teda pred úradom vlády, preto potom usledujem, že aha, tu už sa tá krána trošku triasla, tak ju zabezpečil, že tam prizváral pár nejakých posilujúcich prvkov. A tak, no a už postupne to išlo tak ďaleko, že vlastne keď tí naši ochrancovia a strážcovia poriadku proste vedeli, alebo ich nadriadení, možno minister vnútra, alebo neviem kto, proste dostal informácie, že sa tu môže niečo udiať, tak už ešte predtým, ako tá akcia vôbec začali tých ľudí selektovať, rozdielovať, brať na tzv. Podanie vysvetlenia. No a tak to sa všetko skúšalo. Pretože tí ľudia si zvykli, že pozerajú, čo ten Jurečka vysiela, hlavne také veci, ktoré v tých médiách nevidia. A povedia si, no tak aha, bude niečo proste, tak v ten čas proste osiem doma, budem si nejaký popcorn, alebo čo to bolo, no proste. A zapnem si film. A dám si pivo a proste a budem sa pozerať, čo sa s tými ľuďmi bude diať, hej. Lebo niektorí takto uvažujú, hej. A malo to proste z tých vec. Ľudí si uvedomuje. Z tých ľudí príde na ten protest a vyjadri svoj postoj, hej. Alebo už len to, že príde, tak vlastne vyjadruje svoj postoj, že sa nebojí a že súhlasí s tým,
čo sa má diať, alebo čo vyjadruje tie protesty. Presne tak. Najväčšie ako, že ani nie, tá revolúcia sa skutočne ako, keď sa udiala tá vec, proste, že zabili toho novinára a priateľku, no tak potom boli ľudia, nie že vyštvaní, no proste išlo to do tej cíti a tiež proste tí ľudia, samozrejme, smrť takých malých ľudí, tak spôsob je emócie. A to bolo využité na to, aby sa niečo zmenilo. Aj Fica odstránili od moci, prišiel pán Pellegrini, nejakých pár ministrov sa pomenilo a život išiel do ďalších tých plán normálnych volieb ďalej. No ale to, čo sa deje teraz za toho roka vládnutia pána Matoviča, tak už proste ľudia strácajú trpezlivo. Však jeden príklad spomeniem, akože tam do tej Národnej rady išiel nejaký človek so sekerou. Áno. Ja určite si na to spomínaš. Áno, to bolo pár týždňov dozadu. No tu asi pár mesiacov. Dobre, Marek, to už akože, môžem pokračovať ďalej, len ja musím využiť túto krátku prestávku, cigaretku zapáliť. Dobre, takže, čo povedať ešte tak, lebo tu žijeme strašne smutnej dobe. Tu žijeme proste v smutku, tu žijeme bez nádej. Tu ľudia skáču pod most, teda z mosta pod vlak skáču z existenčných dôvodov. Tu sa dejú strašné veci, ako strašne smutné veci. Neviem, dáme chvíľku prestávku, potom ešte niečo natočíme. Dobre, takže ja vás chcem... Ja vám chcem poďakovať za zhliadnutie videa aj fanúšikom a pána Igora Jurečku, lebo vy máte úžasného novinára. Takíto novinári v dnešnej dobe sú ozaj raritou, lebo tí novinári z týchto televízií, z Markízy, z Jojky, to sú ľudia, ktorí robia iba na nejaký ten povel reportáže. A častokrát tieto reportáže nie sú objektívne. Práve preto som veľmi rád, že sa nám dneska podarilo toto dnešné stretnutie zorganizovať, lebo ozaj je v dnešnej dobe málo takýchto pánov, novinárov. Ďakujem vám, ľudia, aj na mojom... Pozývam vás všetkých na môj YouTube kanál Marek Vaculčiak. Ľudia, ste tam všetci pozvaní, všetci fanúšikovia a pána Igora Jurečku. Tam bude takisto video z dnešného dňa. A verím, že naša spolupráca bude ešte pokračovať, lebo tu sa dejú strašne smutné veci a nejako trošku treba ľudí spájať, aby proste sa ľudia zjednocovali, aby sa prestali hlavne báť. Aby proste táto komunita, aby sa komunita Čechov a Slovákov rozrastala. Majte sa krásne, ľudia. Aj na jednom kanáli, aj na druhom kanáli. Som naozaj vďačný za tento deň. Som vďačný za toto stretnutie. A verím, že čoskoro urobíme ďalšie stretnutie. Alebo máme takisto naplánované niečo aj s Martinom Bavolárom. Tak niečo ešte vymyslíme. Majte sa krásne, ľudia, že volám vám ešte pekný zvyšok víkendu. Užívajte toto pekné počasie. Lebo som počul, že dneska po obede má pršať, tak tam to nebude pravdou. A dávajte si na seba pozor, jedzte veľa vitamínov, hlavne. D-vitamín, B-vitamín, C-vitamín, všetky druhy vitamínov, všetky druhy rôznych živín. To bude oveľa prospešnejšie, než možno samotné testovanie. Poďte do prírody na čestný vzduch. A máte sa krásne. Vidíme sa čoskoro. Pa, pa.